Poslanec smeru Marian Kerry varuje a naznačuje, akým smerom by sa mohla uberať sociálna politika, ak by sa po voľbách dostali k moci progresívci. Marian Kerry však posiela aj ráznu výzvu prezidentke Slovenskej republiky Zuzane Čaputovej. Vlády od posledných parlamentných volieb v roku 2020, to znamená tak Matovičova, ako aj obe Hegerové a následne aj Odorova, boli, či sú všetko iné, ale nie sociálne a spravodlivé. Najnovšie to naznačujú progresívni odborníci, ktorých menovala prezidentka Zuzana Čaputová. Minister financií tejto odborníckej vlády Michal Horvát, partičky, ktorá vládne bez dôvery, chce pripraviť návrhy možných konsolidačných opatrení, z ktorých si vraj bude môcť nová vláda po voľbách vybrať. Nuž, to, čo preniká ako prvé z dielne géniov Excelu a tabulek ministerstva financií, inak povedané, od analytikov ministerstva z inštitútu finančnej politiky je všetko len nie sociálne. Skrátiť obdobie poberania rodičovskej dávky z troch na dva roky? Zrušiť príspevok rodičom pri narodení dieťaťa? Zrušiť 13. dôchodky dôchodcom? čo sú toto za návrhy? Analytici a tiež vedenie ministerstva financí blízke progresívnemu Slovensku netušia, že život bežnej slovenskej rodiny, život rodín s deťmi či dôchodcov nie je o vyplňaní excelovských tabuliek. Z nich sa nenaje nikto. Ale žiaľ, život bežných Slovákov je o čoraz tvrdšom boji o prežitie. Ak sa vláda nevie postaviť za rodiny s deťmi či seniorov, za koho sa postaví? Za vojakov a generálov, ktorým chceme zvyšovať rozpočet na úroveň 2% HDP? Haló, pani prezidentka, Nielen vláda, ale celkovo spoločnosť, ktorá zabudne na zraniteľných, na to veľmi skoro doplatí. Matovičovci, Sulíkovci a teraz aj Ódorovci na čele s prezidentkou Čaputovou na zraniteľných zabudli. Výsledkom je extrémne rozdelená a nahnevaná spoločnosť. Expert na bezpečnostnú a obrannú politiku generál Jozef Viktorín ostal poriadne rozhorčený a zaskočený po informáciách o ďalšom šialenom nákupe vojenskej techniky od Američanov. Riadená facka obrannému priemyslu Slovenska. Ministerstvo obrany obstará za financie z Fondu USA 160 ľahkých taktických viacúčelových vozidel 4x4. Cena kontraktu je približne 172,9 milióna eur. Zámer v stredu schválila vláda. Toľko oficiálna informácia. Špeciálne pri týchto vozidlách sa naskytla ideálna možnosť ukázať, že podpora nášho domáceho obranného priemyslu je reálna a nie len vo forme prázdnych slov politikov. Takéto vozidlá si totiž vieme vyrobiť aj sami na Slovensku. A to dokonca bez vážnejších problémov. Oprávnene sa nielen ja pýtam, prečo kupujeme tieto vozidlá. Máme už predsa podobné vozidlá od firmy Iveco. Prečo v tom nepokračujeme? Poviem nahlas prečo. Lebo ten obchodník, ex-minister Naď, to slúbil Spojeným štátom. Áno, pokračujeme v kupovaní toho, čo Američania nepotrebujú a nechcú, aj vzhľadom na technické problémy. Ale my si to ideme kúpiť. Takéto dedictvo nám zanechal Naď a celá Hegerová vláda. Obaja menovaní, dnes aktívne sa angažujúci v zoskupení drzo sa nazývajúcim demokrati. Naozaj demokrati? Žiadny plán, žiadny systém, iba plnenie pokynov v predklone. Dodám, že v hlbokom. Výber vozidiel je natoľko absurdný, že je ťažké uveriť, že mal odborný charakter. No a v týchto absurditách ešte z dielne Nádia pokračuje aj na vláda na čele s Ódorom. Ekonom Ódor sa podpíše pod absolútny ekonomický nezmysel, ktorý je okrem toho priamo namierený proti slovenským firmám. Bravo! Treba ešte väčší dôkaz o protislovenskej orientácii aktuálnych mocných. A okrem toho, táto vláda tu nie je na podpisovanie kontraktov, ale na prípravu demokratických volieb. Nič viac sa od nej neočakáva. Pripomínam môj zásadný postoj. Čo je dobré pre Spojené štáty americké nie je určite výhodné pre naše ozbrojené sily. Len pre zaujímavosť. V roku 2019 Veľká Británia kúpila jedno takéto vozidlo od USA za cca 380 tisíc dolárov. Nám aktuálne náš verný priateľ spoza oceánu ponúka jedno vozidlo za výhodný 1 milión eur. Som presvedčený, že prípadne iné vybavenie či výzbroj predsa nemôžu tvoriť taký markantný rozdiel ceny vozidla. O to viac, že v podstate ide o následovníka auta Jeep Willys z druhej svetovej vojny. A hlavne si povedzme, že toto nie je primárne bojové vozidlo. Je určené hlavne na patrolovaciu činnosť. A tak sme opäť pri tom, ako náď niekomu poslúžil. Tomuto obchodu sa hovorí spojenecká solidarita a pomoc v praxi. Je absolútne nevyhnutné a potrebné, aby na Slovensku boli politici, ktorí Slovensko a jeho potreby skutočne vnímajú. A predovšetkým, že ich vnímajú ako prioritu, za ktorú sa aj zasadia.